Čaute, nachádzame sa na univerzitnej súťaži v Deadlift Cupe pod zaštitou klubu AC Uniza Power Club a rád by som privítal aj riaditeľa súťaže. Ahojte všetci, pozdravujem vás z Žilinskej univerzity. Dneska sa konala súťaž Uniza Deadlift Cup, táto súťaž bola v mŕtvom ťahu a mali sme tu 10 borcov, 10 pretekárov, ktorí súťažili v tejto disciplíne. Čau Adam, krátko si sa nám predstav a povedz, ako si sa dopracoval k svojim prvým miestam na tejto súťaži. Tak, zdravím, volám sa Adam Bernolák, v trojboji pretekám už nejaký ten rok, asi 5 by som povedal. Som aj niekoľkonásobný majstrom Slovenska a dneska sa mi podarilo zvíťaziť a potiahnuť novú maximálku na mŕtvy ťah 282,5 kg. Takže ahoj David, v krátkosti sa nám predstav, povedz, aké výkony si dneska dal a aké sú mal dneska očakávania tejto súťaže. Tak zdravím vás, ja som David, študujem na strojníckej fakulte. Dnešný výkon som veľmi spokojný s dnešným výkonom, dal som 240 kg som zodvihol. Je to môj osobný rekord, posunul som sa o 10 kg a trojboju sa venujem zhruba druhý rok, ako som na vysokej škole. Čau Ľubo. Ľubo je náš vlastne dlhoročný člen a súťažiaci, taktiež mám na teba otázku, ako si sa k svojmu výkonu dopracoval a na akých miestach ešte vidíš, kde by si sa vedel zlepšiť. Tak vlastne trénoval som na tú súťaž od februára a od februára som sa zlepšil na výkon 220 kg, čo je posun o 12,5 kg a vidím tam ešte dosť veľký priestor na zlepšenie. A špeciálne by som sa chcel poďakovať fanklubu, ktorý prišiel podporiť dnes. Takže čau Matúš, krátkosti sa nám predstav a skús aj nejako zhrnúť, ako zhruba prebiehala táto tvoja príprava na túto súťaž. Čaute, moje meno je Matúš, študujem na Fakulte riadenia informatiky tu v Žiline. Moja príprava trvala veľmi dlho, bola veľmi intenzívna a so svojím výsledkom som veľmi spokojný, keďže som zdvihol o dosť viac, ako som čakal, že Rád by som taktiež privítal medzi nami aj Dominika, ktorý je vlastne študentom z Žilinskej univerzity. Dopracoval sa teda až k nám a povedz nám nejaké svoje pocity, ako sa nám u nás páči, alebo či si spokojný s výsledkom. Súťaž bola parádna, výsledok môj je super, pretekári boli veľmi silní. Som rád, že som tu mohol byť a podať tretie miesto. V prvom mieste sa umiestnil Adam Bernolák.